Sú sacharidové potraviny, ako sú napríklad obilniny, strukoviny, hruzy alebo sladké ovocie zdravé? Ktoré sacharidy sú tie výživné a ktoré naopak môžu byť nebezpečné pre vaše zdravie? Ako si pripraviť sacharidy tak, aby ste z nich vyťažili maximum pre svoje zdravie? Dobrý deň, volám sa Martin Chudý a som konzultant pre optimálne zdravie a výživu a autor projektu CHO. So svojou priateľkou Majkou sme napísali e-knihu, ktoré vám zodpovieme vyššie položené otázky a naučíme vás, ako si pripraviť sacharidové recepty tak a sacharidové jedlá tak, ako to robili naši predkovia. V dnešnej dobe sú sacharidy horúcou témou a mnohí ľudia ich odporúčajú, konzumujú a naopak iných zatracujú a vyhýbajú sa im za každú cenu. Ja sám som známy ako zástanca obhajca nízkosacharidovej stravy a dokonca v roku 2014 som niekoľko mesiacov konzumoval tzv. Ketogenickú stravu, počas ktorej som niekoľko mesiacov nekonzumoval žiadne obilniny, žiadne strukoviny, žiadne ovocie takmer, žiadne sladké ovocie, ani niektoré druhy zeleniny. Bolo to veľmi vysokotučná nízkosacharidová strava. A obidve tieto stravy, či už ketogenickú alebo samotnú nízkosacharidovú stravu, mnohým ľuďom odporúčam, pretože má pre nich mnohé výhody, ale napriek tomu sacharidy nezatracujem a netvrdím, že sú nebezpečné pre zdravie sami o sebe, a to z jednoduchého dôvodu, pretože príroda nám sacharidy takisto poskytuje a preto ich považujem ako skutočné jedlo. A neverím, že by nám príroda dala niečo, čo by bolo pre zdravie škodlivé. Keby ste sa opýtali dnes svojho lekára alebo nejakého výživového odborníka na to, akú stravu by ste mali konzumovať, aby ste dosiahli optimálne zdravie, aby ste sa vyhli chronickým ochoreniam, aby ste sa zbavili chronických ochorení, tak vám pravdepodobne odpovedia, že mali by ste konzumovať vysokosacharidovú stravu, ktorá by mala obsahovať 50 až 60% príjmu zo sacharidov. To znamená, mali by ste konzumovať hlavne celozrnú pšenicu a celozrnú obilniny, rýžu, kukuricu, pohánku, rôzne hľúzy ako zemiaky, strukoviny, fazula, šošovica, hrách, celozrné pečivo, rôzne ovocie, zeleninu a mali by ste sa naopak vyhýbať tukom, hlavne tým nasýteným, a cholesterolu. Tieto odporúčania vznikli približne koncom 70. rokov 20. storočia a prebehu posledných 10 rokov sa rozšírili po celom svete. V podstate dnes existuje súhlas o tom, že takáto strava je optimálna pre výživu človeka. Na tom by samozrejme nebolo nič zlé. Ak by sa práve v priebehu týchto 10 rokov, odkedy sa začali tieto odporúčania teda odporúčať a podľa štatistík sa aj dodržujú vo väčšine sveta, tak práve odtedy začali vlastne prudko rásť chronické ochorenia, ako je cukrovka, ako je srdcovo-cievne ochorenia, vysoký tlak, infarkt, mŕtvica, rakovina, Alzheimerova choroba, Parkinsonova choroba, autizmus a rôzne autoimunné ochorenia, metabolické poruchy, nehovorí za obezite. Už aj nielen u dospelých, ale už aj u detí. Takže mnohé tieto ochorenia narastli práve odkedy sa začali praktizovať tieto všeobecné vlastne výživové odporúčania založené na vysokosacharidovej strave. Sú na vine práve tieto odporúčania a sacharidy sami o sebe? Ja si to nemyslím, pretože mnohé tradičné národy, mnohí naši predkovia konzumovali vysokosacharidovú stravu a konzumovali rôzne teda aj obilniny, strukoviny a sacharidy, teda potraviny s vysokým obsahom sacharidov, a napriek tomu sa dožívali vysokého veku v plnom zdraví a nepoznali chronické ani infekčné ochorenia. Mali silnú imunitu a boli vitálni do pokročilého veku. Takže kde nastal ten hlavný rozdiel? A kde je vlastne ten rozdiel, ako je možné, že vtedy tí naši predkovia konzumovali, niektorí národy konzumovali vysokosacharidovú stravu a netrpeli chronickými ochoreniami, a dnes ľudia konzumujú vysokosacharidovú stravu a nimi trpia. V 30. rokoch 20. storočia asi najznámejší zubár všetkých čias, Weston Price, precestoval prebo 10 rokov celý svet od Aliašky cez Južnú Ameriku, Európu, Afriku až po Polynéziu a Austráliu. A Weston Price preskúmal viac ako 10 tradičných národov a zistil, že niektoré, ako napríklad Eskimáci alebo severoamerickí indiáni, boli síce na nízkosacharidovej strave, ale mnohé tradičné národy konzumovali vysokosacharidovú stravu, prevažne rastlinnú stravu. Aj keď neobjavil žiadnu čisto vegetariánsku stravu, tak mnohé národy konzumovali veľké množstvo rôznych hlúz, obilnín alebo strukovín alebo zeleniny či ovocia vo svojej strave, a napriek tomu nepoznali chronická infekčné ochorenia a dožívali sa vysokého veku. Ako je to teda možné? Čo robili inak, než robia ľudia dnes, v modernej dobe? Keď analyzujete stravu dnešnú a niektorú teda stravu niektorých tých tradičných národov na vysokosacharidovej strave, tak zistíte niekoľko zaujímavých rozdielov. A to je hlavne ten, že oni konzumovali iné sacharidy, respektíve vybrali iné typy sacharidových potravín, alebo aj keď vybrali,
približne podobné typy sacharidových potravín, tak hlavný rozdiel bol ten, že ich inak pripravovali. Používali už tie stratégie, ktoré ich naučili získať maximálnu výživovú hodnotu, čo sa týka vitamínov, enzymov, minerálov, tukov, aj sacharidov, bielkovín z týchto potravín, a získali vlastne z ich maximum a ich telo vďaka tomu mohlo ostať zdravé a vitálne až do pokročilého veku. A práve tieto stratégie našich tradičných predkov, ako teda spracovať sacharidy, ako ich vybrať, ako ich pripraviť, ako ich kombinovať, ako ich načasovať a koľko ich kombinovať, vás naučíme v našej e-knihe. Pretože mnohí ľudia, vidíme to medzi mnohými vegetariánmi, raw foodistami alebo inými ľuďmi, sa snažia konzumovať práve skutočné jedlo v podobe sacharidov, ale robia zbytočné chyby, ktorými si častokrát aj spôsobia zbytočné zdravotné problémy a potom aj to okolie na nich pozerá, že jak sa snažia vlastne zdravo stravovať a nemajú výsledky. Takže stačí sa naučiť jednoduché kroky, pár krokov, ako si tie sacharidy spracovať, pripraviť, ako skombinovať, koľko ich skonzumovať, kedy. A má to obrovský vplyv na vaše zdravie, nastane obrovská vlastne zmena vo vašej výžive, vo vašom stravovaní. Pritom sú to jednoduché postupy, ktoré nezaberú ani tak veľa času a stačí sa ich proste jakoby dostať do seba. Vytvoriť si proste správne návyky. Takže tieto všetky postupy, krok po kroku vás naučíme práve v našej e-knihe, kde sme sa rozhodli dať všetky tieto informácie o sacharidoch, všetky potrebné informácie o sacharidoch, ktoré potrebujete mať, pokiaľ ich chcete konzumovať na jedno miesto. Takže pokiaľ ste možno vegetarián, vegán, alebo raw foodista, alebo si na makrobiotickej strave, alebo z nejakých iných dôvodov konzumujete sacharidy, či už z etických, chuťových, finančných alebo iných dôvodov, tak určite si našu knihu prečítajte, pretože tam nájdete veľké množstvo cenných informácií a cenných rôznych návod a rôzne návody, ako vlastne kroky, krok po kroku vás teda prevedieme, ako teda správne sacharidy spracovať, vybrať, pripraviť, kombinovať a načasovať. V našej e-knihe sme sa rozhodli natočiť aj 5 videonávodov, ktoré vám uľahčia zavedenie všetkých postupov do praxe. Tieto videonávody získate absolútne zdarma k e-knihe Výživné sacharidové recepty, takže nemusíte sa báť, že budete platiť niečo navyše, nie sú tam žiadne skryté poplatky ani nič. Tieto 5 videonávodov získate zdarma. Navyše do konca roka 2015 sme sa rozhodli, že vám dáme k tomuto produktu nielen 5 videonávodov zdarma, ktoré dostanete k ním vždy, ale aj našu ďalšiu e-knihu Sladké bez rechu, ktorej bežná cena predaná je 9,90 eur a ktorej nájdete 10 dezertov, nie už len vysokosacharidových, ale 10 dezertov, ktorých vás vlastne chceme naučiť, ako keď už chcete konzumovať dezerty a koláče, čo chceme aj my, pretože musíme sa priznať, že vlastne patria do nášho jedálnička, máme radi sladké, tak ale jednoducho nechceme konzumovať nejaké bežné sladkosti, bežné dezerty z nejakých stúžených tukov a z nekvalitných surovín. Preto vybráme veľmi kvalitné suroviny a inak tie dezerty a koláče pripravujeme. A toto vás práve naučíme v knihe Sladké bez rechu, ktorú síce môžete kúpiť aj samostatne, ale do konca roka 2015 vám ju dáme absolútne zdarma k e-knihe Výživné sacharidové recepty, v ktorej nájdete 21 hlavných receptov, takže spolu s týchto dvoch e-knihách nájdete 31 receptov hlavných a samozrejme ďalšie nejaké návody a malé recepty, ak si teda vlastne krátke, jednoduché recepty, ak si pripraviť mnohé rôzne domáce prísady a iné veci. Práve pod týmto videom si môžete pozrieť, čo všetko v knihe nájdete na teda množstve strán, ktoré sme pre vás pripravili a čo všetko teda sa v knihe môžete dozvieť, ako to v knihe vyzerá. No a čo by vás ďalej mohlo zaujímať je to, že kúpou našej e-knihy Výživné sacharidové recepty absolútne nič neriskujete. Pretože sme zástancovia poctivého marketingu a tvorby kvalitných a funkčných produktov, tak vám garantujeme vrátenie peňazí do 14 dní od doručenia vlastnej e-knihy. To znamená, že pokiaľ sa vám nebude páčiť naša e-kniha a bonusy k nej, tak jednoducho nám napíšete e-mail a my vám bez otázok vrátime do 14 dní vaše peniaze. Takže nič neriskujete, kľudne si našu knihu môžete kúpiť, pozrieť a rozhodnúť sa, či sa vám páči alebo nie. No a na záver vám teda poprajeme ešte dobrú chuť a veľa radosti pri príprave našich jedá, veľa zážitkov a samozrejme prajeme, aby ste čo najskôr aj vlastne čo najjednoduchšie zaviedli nové postupy do praxe. Takže dobrú chuť, majte sa krásne a pamätajte, prevezmite kontrolu nad svojím zdravím.